čo ma vie najviac naštvať ako realiťaka? No úprimne asi to, keď mi ľudia povedia, hej Braňo, tvoja práca je taká super a taká ľahká, veď ty chodíš len po pekných bytoch a domoch a na kávy a stretávaš sa s ľuďmi a ja by som chcel byť reality maklér. A úprimne, asi to ma vie najviac naštvať. No ľudí si neuvedomuje, o čom je práca úspešného realitného makléra. Veď mnoho maklérov, možno polovica nepredá ani 2 nehnuteľnosti ročne a 90% ich skončí do 2 rokov. A prečo? No lebo je to práca plná stresu a zodpovednosti. Častokrát nám klienti zveria ich jediný celoživotný majetok a vy sa s tým musíte profesionálne vysporiadať. Jednoducho nie je to len práca o prehliadkách a pekných nehnuteľnostiach a kávach. Vy jednoducho musíte tú nehnuteľnosť získať, musíte ju pripraviť, urobiť marketing, video, celý právny servis, úvery, katastre, častokrát tam vzniknú problémy ako, ja neviem, exekúcie, ťarchy, ľuďom neschvália úver. Niekedy prídete do kontaktu aj s naozaj nepríjemnými ľuďmi. Do toho sú tam potom tlaky majiteľov a vy musíte všetko zvládnuť, aby boli všetci spokojní. Áno, byť realitný maklér je veľmi pekná práca, ale je aj naozaj ťažká.